tak takýto špinavý nakladač ste ešte v živote nevideli. Pozrite do konca a uvidíte, aký bude výsledok. Takže prišiel nám nakladač v takomto dezolátnom stave, 20-ročná špina a všade bol prach. No a začali sme to čistiť. Použili sme na to kefu, no a obyčajný prípravok od firmy Dynamax. Ocišla celá fľaša, ale nevadí. Bolo vidieť, že šanca je a nie je to stratené, preto po 5 hodinách sme sa dostali na nejaký náš provizorný výsledok a teraz ukážem, ako to bolo. Takže takýto nakladač sme dostali. Proste špina všade, aj sedačka, ktorú sme vytepovali, aj palubovka, joystick, laktová opierka bola v takomto stave čierna. No a dostali sme sa na takýto výsledok. Vytepovaná sedačka, vyumýtá palubovka, čistý joystick a napríklad laktová opierka a už biela. No a po dlhom pracovnom dni sme pokojne vyrazili domov smer západ.